Čaute ľudia, že vítajte u Let's Playu na Don't Steal. Takže chvíľu som to hral, tak umrel som veľakrát a vydal by som to radšej nechcel. No. A toto, no, chvíľu som to hral, tak dúfam, že nevadí. Panička. Pridáme. Uga. Pridáme. Táto noc bude moc krutá. Dúfam. Hor, ohník, hor. Tomáš, on horí. No. Takže mám to kúpené, hlavne, no. A to je najnovšia verzia. Bolo to vydané niekedy v apríli. Neviem. Čuga. Tak hral som to chvíľu, čím by som vás ani nemusel zabývať. Lebo kto by chcel pozerať, že ide, hľadá mapku, horko ťažko si urobiť krompáč. Ja tomu hovorím zbytočný čas. Ale videl som krocom. Zdrhol. On zdrhol. No. Že, uga. Ona bude mať fúze. Budú dlhé. Budú moc dlhé. Špára sa v nose. To robia len veľké. Neviem. No, uga. A lag. Už je ráno. Skáme drevo. Keby som teraz chytil toho veľkého dreva, neviem ako sa volá teraz. Ale poviem vám, najradšej by som ho odohnal k dedinčanom, aby bojovali. This is Sparta! A také dievča šľahne oheň a celý umre. Ale keby to bolo pri lese, tak celý les horí. No, mohli by urobiť, že by bol pomalší, alebo taký lúk aspoň. Šipy by sme mali z takých. Sú to také pohreby, lebo ja to hrám dneska prvýkrát, tak no. Don't steal. No, toto som tu robil celý čas. Zbieral karotky, zbieral rastliny, ale tie rastliny sú aj dôležité. Ona by to chodila okolo. Keby tu bol mohol. Keby som to urobil. Keby som mal aspoň výskumňu. Ale ani to nemám. No, ide okolo. Expecto patrono. Čau. Dám je rád. To večer opečený bude zase bašta. Zajac jeden škaredý. Hej, keď nejde do tej diery. Bažina. Myslím. Najlepšie v bažine je kľúčkovať. Viete, nájdete tú chapadlovú letičku a ona po vás bude šuľahať to oné. Ja som našiel skaly konečne.
keď bude jeden gól, tak bude aleluja. Aleluja, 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 aleluja. No, takže aleluja už bolo. Ne, teraz je, teraz. Aleluja. To predtým, čo bude. Nitre. Urobíme si autičko, bude mať nitro. Keby sa dalo. Mohli by urobiť auto, že ideš naraziť pavúka. Pavúk otvorí auto a zarazí teba. No, aj to by mohlo byť. Jak dneska. Zo začiatku mi bolo zle, natáčam a zrazu nie kamene. Milí diváci. No, asi nikto, lebo tak ja netočím. Doteraz som horko ťažko natáčal. Nedá sa to ani moc natáčať. Neviem ani renderovať nič. Ja som taký nový na YouTube. Ale tak dlho mám založený nič. Ja skôr tak či mi Menta, Gamera a všetky. Mentofil. Mentofil! Yeah, Mentofil! Ale ne. Viem, že veľa ľudí nie je Mentofil. Tak ani ja som. Nebyť načo tak. Len pre niektorých. Úplný Mentofil. Ale ne. To je môj kamoš. Icecroft. Tak sa volá. Ľadový panáčik. Není z ľadu. Ale asi si to myslím. Treba ho naviesť na to dobre. To je ťažké. Lebo on nevie, čo má robiť ani sám. Také. Oníček, ohníček, naložím, preložím, naložím, preložím. To je pekný. Keďže. Huga. No. Som kopírka. Ale je tak veľká ako niečo iné. Žerem, prežerem, nažerem, zožerem. Čo? To má aj svoju hodnotu. Žer to. Aj tá mrkva. Som nevedel. Oni to majú robiť ľahšie a nie ťažšie. Možno. Ešte mi malo niečo dostať duchu. Na to chápem. Ale ešte mi zostane. Začiatky ľahšie, pokračovanie ťažšie. Tak? Ono to nehorí moc. Ja sa pozriem, že ako dlho nahrávame. Nahrávame 8 minút aj 9. Nie. Aj. Mohli sme tu umrieť. Zaživa. Pochválili by nás pavúci. Ale keď nájdete taký rozbitý hrob, či čo, opravíte ho a to je ako keby checkpoint. Keď umrete, tak sa zrazu zrodíte. Divné. To divné. Ideme si muzinku. No, ja to na chvíľu zastavím. Ja som to asi nezastavil.
Dobra, ładnie. No, zažijeme kamene ako keby trolila. Tralalalala, tralalalala. No, nebudem tu spievať, ešte by vybuchol počítač. No, bojím sa, že ma ukradne nejaký cigán. No, hlavne tí havrani. Čišo, ale prečo no. Asi si budeme robiť s kameňou ome. No, ale teraz som umrel aj na tú tmu a som nevedel nájsť toto. Pičku. Mám rád tie dark karotky, ale to nie sú asi. Predtým som ich mal. No, to bolo žúžo. Nevedel som, ako fungovali. Nejak zožerem a zrazu šit. A hneď som mal už plný hunger bar, alebo som usnul na celý deň. Bolo jedno. No, bolo jedno. What the fuck. No, taká stará píčka. Stará je dobrá. No. Je. Bungee jumping. Je ako keby do toho búchala hlavu. No, nie. Ja ešte nemáš klompa. Ja si urobíme klompa, kde bude. Nebude. Musím urobiť cestu. Keď urobíme vlastne. No. Kameň vonku. Nevadí, potom to pozbieram. Dúfam. Myslím, neviem. Nedá sa ani nezobrať. Dobre, čiže teraz jediné, čo urobíme. Klik. Takže, čo dáme do toho? Kamene. Čo to nejde? Predtým to šlo. Stará verzia je preč. No. Stará verzia. Stará. Prežívaj pestu. Áno. Urobím toto. Tak. Toto. Urobíme si domček. Jupi, urobím. Čo? To je idiot. To má plné. No? Divné. Je blbé. Cesta. Som cestu. No tak backpack. A ja neviem dobre po anglicky. Keď by ste ma museli načať. Akože hladná. Bavíme sa veľa vecí. Mrkva. No, mrkva. Pravím. Áno, pravím. Nádobne. Talent. Počkaj. Takže keď som ja pri tom, vtedy to nejde. Vtedy to ide. Konečne. Konečne.
lavička. Potom si urobím cestu. No. Co sme vysnímali? Razor. Jaj, čo musím urobiť? Čo je to razor? Čo je? Čo budem? Superman. Ups. Počkaj. Ja to asi na chvíľu stopnem. Grafička chyba. Grafika chyba. No, neviem. Kia. Nie. Dobre. Nemám šišky. Jaj. Ja som ale môžu. Everybody just wants to Potrzebujesz papasa. 10%. Syka. Nie, to je asi sykáčik. Aha. Razor. Aj mi to tam nejak povedome znie. Počkaj. Som trdu. No tak toto bude. To vy nebudete vidieť. Ja, počkaj teraz, že budete Máme šišky. Ráno pôjdeme sekať drevo. Tam. Sem. Budeme na domček. Keď ma niečo nezabije. Napríklad taký pav. Beštia. Idem proti nemu a najprv je jeden, potom si zavolám kamoškov a potom umrem. Aj to sa mi stalo. Taká príšerná realita. On to zozral. Zozrala? No. Spapala. Diváci, dajte do komentáru, či chcete, tam dajte. My chceme 20-minútové video, 30-minútové video, 40-minútové video, ale nie 10-hodinové video. Lebo mám aj školu. Ale prečo? To zapýtam, no. Alebo skoro no. Kerá. Ja to keď si kanta, mi to bere one. Aha, mi to bere one. To môj mozog bol príliš moc napadený. Ja k tomuto vzdeláku niečo. Čo? Rope. Budeme ťahať ropu. Goodstone. Jaj! Ty to vieš, aha. Čo? Jaj. Čo je? Kúričku som si robil.
To načuje. Čo s tým budem chovať? Ryby? Páči. Taký talentovaný, že... Toto je ten plate? Áno. To je ten plate. Dobre som hľadol. Aha, to bolo. Jaj, veď sme mali vystižný tone. Ja som tiež talentová. Niečo poviem, potom sa tu zabývam. Na konci to dopadne, že ja nie som talentovaný. Ja som Nazbieramy kamenie, si robimy kamienny domček a budem vypije. Čakaj, čo som? Ja som idiota. Mentálo idiota. No. Čakaj, mám ešte ten rope, nie? Rope. Či ťahá ropu. Volajte 112. Umrieme tu. Nechápem, prečo tam nedajú mobil. Taký multiplayer mobil, že SOS prepínam. SOS prepínam. Povítam. Multiplayer, to by tu bolo najlepšie. Taká, ja už, že tam vidím hovno. Je taká, že by bol. Ne, ja. Myslím, že ešte. No. Juda. Ja. Čo je? Ja aj také veci na zase trochu divne vypadajú. Aj. Juj! Tarzan. Na toho Tarzana by som si tak posvítol. Poďte, maná, poďte. Tarzan. Poďme hodím paku. Oj, more. Tak asi nie. Pozri, rúbam ti to otca. Rúbam ti to otca. Daj oheň. Hej kamarát, budeme kamarádi. Dobre. Času nie. Alebo áno. Alebo nie. Počkať, drevo. Tu je. Aspoň, že to je natrvalo. Dúfam. Nie, že bude to už je to papa. Dúfam. No, počkej. Jaj. Neurobím si. No. No tak. Budeme mať jeden basket tu a druhý basket tam. Áno. To urobím. Do tohto si dám. No, zvykera. No, ne. Ďalej by som tam dal... Meku si urobím a dám tam jedlo. Nie, neviem. Neurobím si chladničku.
No. Budem to já používal za chláničky. Budem zaučený. Jaj, to sa aj minia, aha. Čo také? Jaj, oheň, oheň. Noc bude len chvíľu trvať. To podľa toho, že splná také že dneska by to bolo asi všetko pre tento diel. Možná a možná. Neviem. Ale dobre to je, nie? Skúsim pustiť ešte muziku. Za takýmto knižkami. Pustím muziku. Počkaj. To je to. Stop. Počkaj. To je ide. Poďme. Ty si ale talenta. Ide to. Pokračujeme, končí to končí túto, takže končí, už diel, končí, diel, už končí. Takže, goodbye, končí sa diel, končí, myslím, dúfam, neviem. Baťoch, berem tento baťoch, koniec. Takže čau. Ahoj.